Nectia si rodičov. Otec syna zrádza. Hospodin, povedz mi, cestu mi ukáž, i nádej na zemi ti v hrobe rubáš. Okamžite s tým prestanete. Či v hrobe rubáš. A naplní sa už ten čas. Kde je to dievča, čo sa tu smialo? Z lásky nám ostane len veľmi málo. Nezrečia zase. Málo. V tom istom čase budeme spolu.